školskom roku 2017-2018 absolvovalo v hudobnom odbore základnej umeleckej školy 17 žiakov. Niekoľkoročné úsilie završili vo štvrtok 7. júna záverečným koncertom. V koncertnej sále školy sa predstavilo 13 absolventov prvého stupňa a 4 absolventi druhého stupňa, ktorí svoj hudobný talent rozvíjali po 8 rokoch základného štúdia ďalšie 4 roky. Najviac absolventov 5 bolo klaviristov, 3 akordeonisti, 2 žiačky na keyboard, 2 klarinetisti a po jednom saxofón, flauta, husle a spev. 2 úspešní absolventi sa rozhodli pokračovať v štúdiu na konzervatóriu. Darine Tomašovičovej učaroval klavír a Michalovi Časovi akordeón.